také ticho skoro pri diaľnici. Však aspoň trup te Čechuni. Však ty si tiež Čechuň, vole. Táto je detská duša, Ivetka. To musíš pochopiť, hej. Zober sebe Rokyho. Keď zbúd zecko, tyž bú dement. Ale ten starý trenér v ňom toho talianského žrebca jednoducho rozprúdil, hej. Môžem aspoň pivo, nech sa necítim ako žena. Nie, žiadne pivo a telefonujem. Romského žrebca v ňom radšej nerozprúďuj, ale chápeš, ak to myslím, hej? Ježište, vám môžeš prestať furt zvádzať reč na toto? Ivetka, prepáč, že ťa milujem. Však áno, však chápeš, Dadu má skoro série, no. A musím končiť, lebo proste ideme už spať a nechcem telefonovať pred ním. Počkaj, vy ste spolu v tej spálni? Števo, no, tak nemali sme proste veci peňaží na izby, tak... Nechcem ti klamať. Je tam manželská posteľ omylom. Je to omylom co? Vy ste spolu v manželskej posteli? Ty ziga, Iveta. Však je to chlop. Je elementárna slušnosť, že chlop sa pokusí o dačo, keď spíš ženu v jednej posteli, chápeš? Páraj do iného hotela, alebo naj spí na zemi. Števo, môžeš prestať? Už prosím ťa. Však aspoň myslí na chvíľu na to, že ja tu mám nejakú robotu. A on je hlavne dzecko. Však sám si to povedal, ne? Ja som jeho autorita. Keby si ho dať si pokúšil, to by bol glupý. Ivetka, neštevuj ma. Si dievča, jaká ty si pre neho autorita? No, super, ďakujem za podporu. Proste, Števo, musím ísť spať a buď v pokoji, buď v kľude. Proste mi ver.